Podľa mňa sa veľmi uľavilo rodičom tých menších detí, lebo od 1. júna myslím, že sa už otvárajú aj školy, teda tie nižšie ročníky, ak sa nemýlim. No ale to sú tie najživšie deti, tie nižšie ročníky. Čiže tí rodičia, ktorí majú 2-3 deti a mali ich doma 3-4 mesiace, tak tým sa podľa mňa veľmi uľavilo, Ježiš, že pôjdu do školy. Nádhernú MMS-ku mi poslala kamarátka, ktorá presne takto žila tie 3 mesiace, že má 3 deti, jedného škôlkára a dve už chodia 1-5 ročník, takže sa vytrápila na smrť a takú radostnú mi ju poslala. Sedí taký manželský pár a tá manželka hovorí, my sme sa s manželom rozhodli, že nechceme deti. A dnes pri večeri im to aj povieme. Pekné.